Testy, Písomky, a rané nechce samý momenty. ale aj veľa smiechu. A presne preto Je čas toto celé uzavrieť. Rok chaosu 2025-2026. Ja som Tomáš a podávam mikrofón tomu, kto nechodil na 0. hodiny. No, ja som Michal a podávam mikrofón tomu, kto má problém s tlakom. No, tak ja sa volám Patrik a podávam mikrofón tomu, kto je veľmi kamarátsky typ. Moje meno je Jonáš a dávam mikrofón niekomu, kto na 100% sype tesťak. Tak ja som Palo a Jonáš si vymýšľa. Volám sa Rasto a podávam mikrofón tomu, komu meška výťah. Ja som Sebo a podávam mikrofón tomu, kto sa najviac tento rok nachodil. Ja som Máťo a podávam mikrofón tomu, kto nevedí bez okuliarov. Ja som Ema a podávam mikrofón tomu, kto pozná všetky fakty tohto sveta. Ja som Filip a podávam mikrofón najlepšiemu plavcovi na tejto škole. Ja som Marko. Ja som Lukáš a podávam mikrofón tomu, kto prepadá z programovania. Čaute, ja som Michal a podávam mikrofón tomu, kto sa vždy počas hodiny vypýta na záchod a nevráti sa 20 minút. Tak čaute, ja som Alex, podávam mikrofón tomu, kto má najväčšie nohy na škole. Čaute, ja som Tomáš, mám 49,5 nohy a podávam mikrofón tomu, kto veril, že písomka nebude. Volám sa Jakub. Ja som Eliáš a podávam mikrofón tomu, ktorý sa učí 5 hodín a aj tak má 4. Volám sa Matej, podávam mikrofón tomu, kto robí najlepšie protokoly v triede. Volám sa Daniel a podávam mikrofón tomu, kto robí najväčšie nervy učiteľom. Ja som Patrik a podávam mikrofón tomu, kto najviac vyrušuje. Volám sa Maxim a podávam mikrofón tomu, ktorý si myslí, že je atlet a neubehne ani 5 metrov. Volám sa René a nie je to pravda, že neviem ubehnúť 5 metrov. Volám sa Maxo a podávam mikrofón najväčšiemu biflašovi zo školy. Volám sa Peter a podávam mikrofón tomu, ktorý prekvapivo neprepadá. Volám sa Filip a podávam mikrofón tomu, kto sa najvíc zapája do školských aktivít. Ahoj, ja som Mišo a podávam mikrofón tomu, kto má najlepší účest na škole. Ja som teda Ondrej a Mišo má dobrý vkus. Volám sa Maroš a podávam mikrofón tomu, kto je najväčší triedny atlet. Teda vlastne ja som Andrej a podávam mikrofón tomu, ktorému trošku chýbajú vlasy. No, ja som Ondrej a podávam mikrofón tomu, čo má najradšej hazard. Ja sa volám Ondrej a podávam mikrofón vyšľachtenému sedlakovi. Čaute, ja som Rišo a som hladný. Ja som Adam a predávam mikrofón človeku, čo je najviac emo v našej triede. Čau, volám sa Marcel a predávam mikrofón tomu, čo sa tvári, že je žena. Ahoj, volám sa Katka a podávam mikrofón tomu, kto mení rasy. Čaute, volám sa Jakub a predávam mikrofón NFL hráčovi s červenou taštičkou. Čus, volám sa Denis a rád hrám tenis. Ja som Filip a podávam mikrofón tomu, kto dal gól v nedeľu. Čaute, ja som Oliver a podávam mikrofón tomu, kto sa snaží hrať na gitaru. Ja sa volám Jakub a predávam mikrofón tomu, kto má podľa mňa najviac detkovské papuče. Ja som Michal a predávam mikrofón človeku, ktorý má 2 centy na účte. Ahoj, ja som Peťa. Prosím, môžete peniaze, iba ne v popise. Ďakujem. Čauko, ja som Matúš a podávam mikrofón tomu, kto je najviac freaky. Čauko, ja som ten freaky Jakub a podávam mikrofón tomu, ktorý dvíha tie najväčšie váhy. Čaute, volám sa Martin a podávam mikrofón tomu, kto má najviac úrazov za tento rok. Čaute, ja som Tomáš a podávam mikrofón tomu, kto sa tu najviac hrajka. Čaute, ja som Matúš. To, čo práve povedal pán predo mňou, vôbec nie je pravda. Som Samo a posielam mikrofón tomu, kto určite nezmaturuje zo slovenčiny. Volám sa Lukáš a posielam mikrofón tomu najrozkošnejšiemu v celej škole. Čaute, volám sa Michal, a.k.a. MC Isaac a podávam mikrofón tomu, kto má najlepšie afro. Ahojte, volám sa Boris a posielam mikrofón tomu, kto najviac miluje Adlerku. Dobrý deň, tu Lukáš. Okrem toho, že toto je moja admission do Let's Dance 2027, chcem povedať, že táto škola mi dala veľmi dobré veci do života a teším sa, kam to dotiahnem. Naučila ťa tancovať? Naučil ma tancovať, hlavne keď som dostala 5 zo elektrotechniky. Ja som Hriša a podávam mikrofón tomu, kto je najkrajší na škole. Čaute, ja som Sabi a podávam mikrofón tomu, kto sa najviac učí. Čaute, volám sa Peťo a podávam mikrofón tomu, kto má najlepšie známky. Ahojte, ja som Tobias a podávam mikrofón tomu, kto najviac je. Čaute, ja som Marek a to pravda nebola, ja som štíhly jak palička. Volám sa Sebastian a podávam mikrofón tomu, kto tento rok najviac meškal. Moje meno je Matúš a podávam mikrofón tomu, ktorý je v našej triede najviac divný. Volám sa Michal a podávam mikrofón tomu, kto najviac cestuje. Volám sa Martin a podávam mikrofón tomu, kto má najviac petiek. Volám sa Samuel a Martin klamal.
Volám sa Samo a podávam mikrofón tomu, kto stále prepadá z elektroniky. Volám sa Veronika a podávam mikrofón tomu, kto má najkrajšie vlasy. Ja som Viktória a podávam mikrofón tomu, kto vždy rozosmeje celú triedu. Som Andrej a podávam mikrofón tomu, ktorý si stále robí poznámky a dáva pozor na hodinách. Volám sa Oliver a nikdy si nerobím poznámky. Ja sa volám Robert a podávam mikrofón tomu, kto vie najlepšie po maďarsky. Volám sa Šimon a podávam mikrofón tomu, ktorý je najväčší metalhead v triede. Volám sa Peter a podávam mikrofón tomu, kto má najvyššiu šancu vyhrať pohár vo futbale. Ahojte, ja som Mišo a podávam mikrofón tomu, kto je z našej triedy najmudrejší. Tak ja sa volám Daniel a potvrdzujem Mišovu správu, že som najmudrejší. Volám sa Michal a podávam mikrofón tomu, kto má najviac pokazený chrbát. Volám sa Mišo a podávam mikrofón najmilšiemu chalanovi na škole. Čauko, ja som Tobias a podávam mikrofón budúcemu frajerovi. Ja sa volám Adam a podávam mikrofón budúcemu najnižšiemu šoférovi v Bratislave. Ja som Martin a podávam mikrofón človeku, ktorého obľúbený učiteľ je pán Šika Ivančáková. Volám sa Matúš a podávam mikrofón budúcemu autobusárovi. Ja som Juraj a môj obľúbený autobus je 42. Milé študentky, študenti, dostali sme sa na záver školského roka 2025-2026. Dovoľte, aby som vám poprial po náročnom študijnom období krásne prežité leto. Oddychnite si, načerpajte novú silu na ďalší školský rok. A vám, milí pedagógovia, dovoľte, aby som vám poprial tiež krásne leto. Tento školský rok bol takisto ako aj ostatné náročný a zaslúžime si všetci na škole oddych a aby sme plným elánom naštartovali nový školský rok 2026-2027. Tak, a toto bol náš rok chaosu. Plný smiechu, meškaní a momentov, ktoré si budeme pamätať. Niektoré navždy. Ďakujeme všetkým, ktorí sa zapojili a spravili tento rok zabudnutelný. Koniec školského roka, koniec chaosu. Tam povedať, ja som Tomáš. Áno, môžeš sa pozerať, prosím ťa, na Kika. Ja sa zakokcem. Čaute, ja som Michal a podávam mikrofón tomu, kto sa vždy z hodiny vypýta na 20 minút na záchod a nevráti sa. To som tak? 49,5. Čaute, ja som Tomáš a mám... Čo? Ja som Eliáš a podávam telefón tomu, ktorý sa učí 5 hodín a aj tak má 4. To je mikrofón, nie telefón. Podávam telefón... Volám sa Matej, podávam telefón do... Ja som Patrik, podávam telefón tomu, kto najviac vyrušuje. Čo? Podávaš mikrofón. Okej, pardon. Okay. Ja som Patrik a podávam telefón tomu, kto najviac vyrušuje. Mikrofón. Podávam sa Maxo a podávam telefón najväčšiemu biflošovi zo školy. To mám zapnúť? Ne. Hej? A podávam mikrofón tomu, ktorému trošku chýbajú vlasy. To som ja chcel, hej. Môžem hovoriť? Hej, nezapínaj, to je to. Nechaj tak. Mám to zapnúť? Ne. Pozrieť sa na mňa. Ne, on sa musí pozrieť. Len sa pozrieť. Volám sa Adam a predávam telefón človekovi, ktorý je vždycky... Ty si povedal, že telefón. A však čo máš? Není to moja chyba. To bol taký dobrý take, Tak ale držíš v ruke mikrofón. Čaute, volám sa Jakub, predávam kameru. Čus, volám sa Denis a podávam mikrofón tomu, kto drží mikrofón. A čo povedala? Ja som Denis a mám veľký pen. Čauko, ja som Matúš a podávam telefón tomu, kto je najviac freaky. Telefón. Povedal som telefón? Poď. Všetko máte tu 10 miest chvíľu. Som Samo a posielam telefón tomu, kto určite... Posielaš mikrofón, nie telefón. Ja? Ale počujem, on nevie po slovensku, nevie čo lúster a nevie čo lešenie. Vlasy mám dobre? A ja mám dobré vlasy? Áno, krásne ste obidve. Dobre, tak začni. Ja ti to oplatím.